Ctené dámy, milí páni, vážení športoví priatelia. Piatok 13. júna tohto roku oslávil náš dlhoročný športový, ale hlavne futbalový funkcionár Dušan Girba okrúhle životné jubileum 70 rokov. Dušan Girba prevzal v roku 1964 funkciu tajomníka telovýchovnej jednotky a futbalového oddielu Tatrana Spišské Vlachy a túto funkciu odtedy vykonáva 50 rokov. V priebehu spomínaného polstoročia bol športovým funkcionárom v telovýchovnom a futbalovom hnutí na rôznych stupňoch. V roku 1970 a 75 bol členom plena okresného výboru KSTV v Spišskej Novej Vsi, ako aj členom predsedníctva okresného futbalového zväzu v Spišskej Novej Vsi. V rokoch 1970 až do roku 1989 bol členom plena východoslovenského krajského výboru KSTV v Košiciach a v období rokov 1966 až do roku 1985 bol členom predsedníctva východoslovenského futbalového zväzu v Košiciach. V rokoch 1980 až 1989 bol oslavenec členom Slovenského ústredného výboru KSTV v Bratislave. Od roku 1990 do roku 2006 bol členom športovo-technickej komisie východoslovenského futbalového zväzu v Košiciach a paralelne v tomto období vykonával funkciu futbalového delegáta Spišského oblastného futbalového zväzu v Spišskej Novej Vsi. 50-ročné pôsobenie športovej telovýchovy výkonná rada asociácie telovýchovných jednot a klubov Slovenskej republiky v Bratislave navrhla udeliť Dušanovi Girbovi za prácu v prospech športu a telesnej výchovy, ako aj pre príležitosti jeho životného jubilea 70 rokov, čestné uznanie s plaketou. Východoslovenský futbalový zväz v Košiciach ocenil zásluhy jubilanta na rozvoji futbalu udelením zlatého odznaku Východoslovenského futbalového zväzu. Toto vyznamenanie mu odovzdať člen výkonného výboru Východoslovenského futbalového zväzu v Košiciach a v jednej osobe predseda Spišského oblastného futbalového zväzu Spišskej Novej Vsi a do tretice delegát dnešného stretnutia pán Jaroslav Švarco z Spišskej Novej Vsi. V širokej plejáde gratulantov sa touto cestou prepája s výzvom a želaním všetkého najlepšieho futbalový oddiel Mestského športového klubu Tatrana Spišské Vlachy. Dušan Girbo do ďalších rokov. Obálka kde? Veľmi dôležitá. Ale prázdna. Ešte nepočkajte pre Boha. A zlo by bolo horšie na svadbe. A teraz uderi za 4 a potom vyzerete. A potom zaváši do mikrofónu. Potom si sám podpali. Ale jo.